OK, čaute, ja som Lucky Master. Toto je moje prvé video z tohto kanálu. Aspoň si myslím, áno, je to prvé. A na tomto kanáli budem natáčať iba Brawl Stars. V popisku máte aj jeden môj druhý kanál, kde mám 800 odberov, 850 alebo 844, pokiaľ mi neobudol žiadny. A dneska som si urobil nový účet, lebo ja mám... Tuto som dostal gift za to, že som sa dal do Supercellu. Ja tu mám už viacero, Lucky Master a Lucky Master 2.0. Takže mám troška viac a na jednom mám 22 000, ale ja som si urobil iba čisto pre IT, takže YouTube. Takže ako prvé, za to, že som sa prihlásil, si ideme vybrať Barleyho a plus Wizard Barleyho. Takže teda môj prvý Rare Brawler a Wizard Barley. Čo by som asi teraz robil? Teraz tu môžem selektovať do free shopu. Jackpot som nedostal. Ja to mi teraz akože zamkli zasa, ok. Dobre, takže ja idem odohrať tú jednu hru. Prvú hru proti botom, jak inak, lebo boti by nemohli proste byť na začiatku. Počkať, nie, ja som si equipol Barleyho, jaj. Tak to bylo dosť ťažšie, lebo Shellyna by mala byť Legendary Brawler. Dobre, takže teraz k hre. Tuto mám na hlavnom už na témate Live také na ote. Neviem, prečo mám takýto nastavenie, naozaj takýto nastavenie nemám. Sorry. Oops, my bad. It's been nothing. Dobre. Poď sem, ty Jackno. Joj, aha, dobre. Dobre, idem si prehodiť piny, lebo to teda vážne nedá. Takže ja si prehodiť teda piny a dostaneme za chvíľku netu, to je na upgradeovanie, wow. Let's go get him. Ešte upgrading. Dobre. Ako ďalšie, tu mám free, to si zoberiem určite. A tu je to, na čo sa veľmi, ale že veľmi teším. Boxy a dokonca za 5 hodín, to je tu. Toto video možno vyjde, keď už bude iba 3 hodiny, alebo možno už dávno potom, čo potom Brawl Talku, takže neviem. Ale veľmi sa teším, takže toto bola moja prvá hra, ja si určite dám Shellynu. A dostaneme Nitu a nový event. To je tak skoro. Nový pin. Počkajte, že je to na mňa veľa, alebo môžu učiť. Samozrejme, napíšte mi do komentáru, že čo by som si mal vybrať medzi Penny alebo Daylom. To mi napíšte, to chcem vedieť. OK, samozrejme, tu dostanem Star Drop. Môžeme ísť ešte do tých Legendary Star Dropov. Let's go, počkať. Opening 5 Legendary Star Dropov, takže prvý. Poď niečo dobré, nejaká Legendary postava. Poď. 1000 coinov, nie. To je unlucky. Bázla. Ďalej. Legendary nejaká postava mne na jednom účte padal 6. Aj to čo z nej tu nechcem.
Ja, prosím, posledné dva. Ty. Vidíš, na mne tu skin. A poď, tento vyjde, tento bude šťastný, ja verím. Ďalších 1000 coinov. Čakaj, čo? Prečo som tam videl ešte jeden? Mne sa to nejak buglo, ja som tu mal dvakrát jeden, wow. Ja aj ten, už nešiel. To je škoda. Dobre, takže čo nám z toho vyplynulo? Aspoň 2000 coinov na upgradeovanie máme. Ja viem, ako sa to hrá, dobre. Let's go get him. Dáme si profilovku baza. Lebo nič iné nemám. Tak. Ja tu zamení tu. Tu dáme barliu a tu šelinu. Tak. To. Dobre, takže. Keďže sme dostali toho bazíka, ja ho môžem vyupgradeiť. Tak. Dostal som free gadgetu. Don't mess with the whistle. Tak nedostal. Toto určite. Resuscitation is my vocation. Dobre, tak môžeme ísť hrať Brawl Ball. S bazom, jupi. Resuscitation is Sejku nabijem, don't mess with the whistle. To fakt, That was a vás true netrafím. player. To fakt robím ja. Resuscitation is my vocation. First aid, don't mess with the whistle. Dobre, videl som. A rýchlo daj tam. Let's go. Abdus. Let the saving begin. Čo? Blame the suit. Ježiši. Neviem hrať za bazar. Violation. Don't touch my floaty. Tak sa. Konečne. Ešte som dostal underdog. The underdog. Stand back. Trained professional here. OK, 500 koníkov, môžeme upgradeiť zasa bazíka. Tak môžeme. Diving dynamite. Let the saving begin. Certified lifesaver. Don't touch my floaty. Poď ty rizle. Nie, až som neutoval, dobre. Time to make a splash. Ready for duty. Ja si to zatiaľ nastakujem. Také veci. Ready for duty. That's my whistle. You just wouldn't listen. Go! Ready for duty. I'm gonna have to light you up.
Čo je za pokoj? Ja môžem získať Star Dropy. A dostali sme El Primo. El Primo! Just will fix it. Resuscitation is my vocation. Don't mess with the whistle. I dive, people stay alive. Zamrilo som sa. Wow. Daj to tam. Nič ďalej. Ideme stále ďalej. Certified lifesaver. Don't mess with the whistle. Resuscitation is my vocation. With the whistle. Daj mi to, prosím. Eat my bubbles. No one drowns when I'm around. Dostal som questy. Dobre, tak to je teda na všetko. Ja som vás rád, keď ste sledovali až sem. Nezabudnite dať like a odber. Napíšte mi rady do komentáru, čo by som mohol. Že či mám pušovať báza napríklad na rank 20 a tak ďalej. Proste napíšte rady. Takže toto bol opening plus vracajú sa megaboxy, už sa strašne teším. A my sa uvidíme znova pri ďalšom videu. Zatiaľ čus!